Tak čaute. Ako vidíte, opäť som tu. Na tráve vidno, že som kosil, lebo bol som tu zhruba pred necelým mesiacom a kosil som len nejaké také časti okolo domu, okolo lavičky, okolo nejakých domčekov, tie čo vidno za mnou. A tú ostatnú časť som nekosil, ale sa blíži také pekné obdobie, že sa mi má narodiť syn, ďalšie dieťa, takže tu asi nejaký čas nebudem môcť prísť, minimálne mesiac a pol, ak nie 2. A tá tráva potom by bola naozaj ako veľká džungľa. Takže dnes to pokosím komplet celé, úplne až na zem, ako sa bude najviac dať. A hádam to, ako tak vydrží, aby to nebola tráva metre vysoká. Takže dnes opäť kosenie. Možno skúsim dneska jeden cesnak vytrhnúť, to vám tiež natočím, že či už tam budú nejaké strúčiky, lebo je polka mája, sadený bol v novembri, takže aspoň vyskúšam. Počasie je krásne, ako vidíte, slnečno. A chýba mi ešte taká štvrtina zhruba záhrady pokosiť. Tak. Potom sa opäť prihlásim o nejaký čas. Tu keď si všimnete, tak sa táto časť úplne uvoľnila. Tu v tej zemi odhnilo. Tamto tiež už je v takom dosť divnom štádiu, že aj tamto asi už pomaly odumrie. A dával som tie stromy úplne že surové, aby čo najdlhšie vydržali, ale tak rýchlo vyschli a odhnili, že budem musieť tu aj tu urobiť teraz nejaké výstup, že dám sem nejaké 2 drevá a spojím to nejakým drôtom, takisto aj toto ešte preventívne spravím, aby ten komín vlastne malo čo držať, lebo on to na tomto bode drží a tu potom tiež. Takže musím to vystúžiť teraz nejako.
používam takéto špagaty z kokosového vlákna. Je to kupované v Lidli, takže opäť robíme takú menšiu reklamu. Ale nikdy som si nemyslel, že špagát, ktorý je upletený z tých kokosových takých tých šúpolí, z toho povrchu toho orecha, môže byť tak silný. Už nejaký čas, dokonca myslím, že minimálne 3 roky používam tieto špagáty na upevnenie okeníc. Na konci mám skobu, tu upevním okenicu a na druhej časti je vlastne klinec, taký veľký, ten dávam do zeme. A už hovorím 3 roky minimálne ten špagát dokáže tú okenicu držať, vôbec sa neroztrhne a vôbec mu nevadí voda a tak ďalej, takže je veľmi pevný, takže aj tu som ich použil. No nevyzerá to nejako vábne, tu sú zbytky toho zeleného špagátu, ale tak to nie je podstatné. Podstatné je, aby to držalo ten komín. Takže tu som dal tieto a tu dám tiež vlastne tento špagát, takže on naozaj veľa vydrží, takže je to super. Taká akoby náhrada drôtu. Kedy si tiež vyrábali a ľudia používali takéto rôzne špagáty, takže dáme takýto základný úzol. Po 2 rokoch nastal čas dať preč ohradu od tejto lípy. Lípu som sadil v apríli 2022, myslím, plus minus. A teraz je máj 2024. 2 roky bola lípa ohradená kvôli srnkám a iným zvieratám, ktoré by si chceli na nej pochutnať. Teraz to skúsim tak spraviť, že dnes tú ohradu celú dám preč, komplet, aby ten strom získal takú nejakú vzdušnosť. A možno na zimu potom, keď bude menej potravy a srnky budú chcieť obžúvať stromy, tak na jeseň pred zimou by som ju znovu nejako ohradil, ale v nejakom väčšom, možno 3x3 metre a bez nejakého pletiva, aby tam tá srnka proste neskočila. Teraz to proste dám komplet preč, nech sa trochu ten strom vystrie a hlavne nech získa trochu priestoru. Lebo už je dosť veľký a už, ako vidíte, tak tu už proste tie listy idú mimo toho pletiva a už mu to zavadzie, takže dám to odtiaľ dole.
opäť prišiel na rad kokosový špagát. Takže aj sem dáme špagát. Má lípa trochu ochrany voči vetru. Radšej trochu na voľnejšie to dám, lebo nech to není zarezané v tom kmeni. Ešte vám potom ukážem špekulantku húsenicu, ako žere ten list na tej lípe. Takže treba dávať pozor na tieto. Keď človek vystihne, tak treba ich dať preč. Jedna je tu. Si pochutnáva na lipovom liste. Tak tu je tá húsenica. Vidím ten list. Takto. Vidíte? Takto si pochutnáva. Už tam pekný kus odžula tento. No pôjdeš moja preč. Už si sa dosť najedla, stačilo. Koniec obeda. Takže dal som to na voľno, aby ten kmeň nebol odvratý od toho špagátu a zároveň aby to bolo dosť pevné. Ešte takto z diaľky. Takže teraz má vlastne priestor už. Strom má priestor, môže rásť, ale na jednom mieste vlastne drží, aby keď fúka vietor, aby ho nezlomilo. Takže tu vám ešte zblízka ukážem tie moje špeciálne upevnenia. Tu som dal takýto roxorkový, ten drôt. Toto je ten druhý papek, taký hrubý, ktorý som potom pripevnil tým kokosovým špagátom, vlastne z obidvoch strán. Tu je ten hlavný. Hlavný je tu. To pripevnenie. Drží to vlastne plus tento a ten roxor. A vedľa taktiež táto tyčka s tou kokosovou výstužou, špagátom. A tu v spodnej časti je tiež roxor a drôt. Takže teraz to už má svoju pevnosť opäť, takže komín môže držať spokojne. To je taký záber na komín. Tá tyčka vlastne drží jednu a tá tyčka druhú. Takže zase na chvíľku máme pokoj. Prichádzame k cesnakom. Opäť povyrastli. Ako môžete vidieť, tak sú naozaj obrovské. Normálne si dovolím tvrdiť, že majú tak miestami
3/4 metra, ak nie viac. Ale priemerne sú tých 70 cm, vysoká 70-80. Jeden som vykopal, ako som si myslel, podľa rád všetkých možných ľudí, že pokiaľ bol cesnak sadený v zime, v decembri, v novembri, tak už v máji by mohol mať nejaký plod, nejaké tie cesnaky, ale tým, že sme tu v horách a je tu chladnejšie, tak celý ten proces bol pomalejší, aj kým prvé tie výhonky vyšli, tak nebolo to úplne ako v nejakých nižších polohách. Tu tie prvé výhonky boli až niekedy v marci, takže vykopal som jeden, ten vám ukážem. Je to vyslovene také ako jarná cibuľka to vyzerá, že ten plod je úplne malý ešte, takže musíme mu nechať čas. Takže on je takto pekne veľký, ale tie plody ešte musia dorásť, lebo je to predsa len ten proces trochu pomalejší. Som trochu pokosil po okolí to, čo som nejako ako tak vyplel, ale je to v poriadku, takže nebolo tam toho veľa. Tu na kraji som vykopal ten jeden, ukážem vám ho. Som si natrhol aj medovku. Tam vzadu rastie medovka. Pred roky sme ju tam nasadili a teraz vlastne každý rok pekne vyrastie. Tak som si natrhal aj medovku. Medovka je takto. Keby ste cítili tú vôňu, tak je to úžasné. Lebo vo videu to vôňa není. Takže ešte cesnak je takýto, takže ešte má čo robiť. Ten základ tam už je, ale ešte potrebuje naozaj dorastať. Ale ako vidíte, tá stonka je fakt dlhá. Tak to vyrovnám. Tak stonka môže mať fakt 80 cm, len taký fukot. Len ten plod ešte potrebuje chvíľočku. Možno v júli to už bude super. No, tešíme sa. Pekné úrody.